Máme za sebou úspešné odštartovanie letnej výzvy 2023. Mladí inovátori z Liv.be Academy pracujú na zadaniach od našich dvoch priemyselných partnerov, ktoré môžu mať reálny dopad na environmentálnu udržateľnosť. Poďme sa teda spoločne pozrieť, ako sa im darí. Letná výzva je trojtýždňový projekt, ktorý účastníkom programu približuje tému prieskumu trhu v oblasti cirkulárnej ekonomiky a environmentálnych víziev. Tento rok sa do projektu zapojilo 6 tímov. Prvé 3 tímy sa zaoberajú prieskumom trhu bioplastov a biobased alternatív s návrhom výhodných riešení pre výrobcu a spotrebiteľa. Dlhoročnou mentorkou environmentálneho zadania je Katarína Kréter zo spoločnosti Envipak, ktorá spomína dôležitosť letnej výzvy. S Liv.be Academy spolupracujeme už veľa rokov a práve počas letnej výzvy vidíme, koľko sú schopní urobiť tí ľudia, ktorí sú v tímoch a sú pritlačení tým časom a aké výsledky vedia priniesť. Podľa mňa je letná výzva dôležitá práve kvôli tomu, že je to úvod do Liv.be Academy a že ťažko na cvičisko, ľahko na boisko, tak je to úplne podobné aj v tomto prípade. Letná výzva je pre nás dôležitá, lebo za krátky čas vieme motivovať tých študákov, mladých vedcov a inovátorov, aby prišli so zaujímavými zisteniami. Druhou mentorkou je odborníčka Martina Geislová, ktorá približuje problematiku témy bioplastov. Častokrát si ľudia myslia, že bioplasty sú super, pretože tie sa potom v prírode rozpadnú. Nie je to tak. Nie všetky bioplasty sú biodegradovateľné a nie všetky biodegradovateľné plasty sú aj kompostovateľné. My sme sa teraz na Liv.be Academy rozprávali najmä o tých kompostovateľných bioplastoch, pretože tie dokážeme aj na Slovensku recyklovať, zhodnotiť práve na priemyselných kompostárniach. Takže dokážeme uzavrieť ten životný cyklus toho výrobku, toho obalového materiálu. Ďalšie 3 tímy účastníkov programu riešia prieskum technologických možností optimalizácie biologickej čistiarne odpadových vôd, ktoré vedie mentor a vedecký odborník Martin Šebesta. Tu sa študenti učia nejakým spôsobom inovovať a tú úlohu, čo dali, bola, alebo aj je stále ťažká v tom, že tá čistiareň odpadových vôd funguje konvenčne veľmi dobre. Ona tam má nejakú 94 až 98% účinnosť, čiže akože v tomto takom jednom parametri to majú zvládnuté. A potom je ťažké, že ako my dosiahneme to, aby nejaké tie ďalšie vlastnosti, keď to v podstate ide veľmi dobre, sme ešte vylepšili. Letná výzva je náročná nielen pre účastníkov, ale aj pre samotných mentorov, ktorí poskytujú pomoc a cenné rady svojim tímom. Našim účastníčkam a účastníkom programu držíme palce a tešíme sa na inovačné riešenia, ktoré prinesú.